Ahoj, srdečne vás zdravím pri dnešnom tutoriáli, kde si povieme, akým spôsobom si nainštalujeme aplikáciu AdCash do nášho mobilného zariadenia a zo pár krátkych vychytávok na to, aby aplikácia AdCash vám fungovala korektne. Tu máte možnosť vidieť, že aplikáciu AdCash ja už mám nainštalovanú, ale to vôbec nevadí. Krátkými krokmi vám ukážem, akým spôsobom to vieme urobiť. Takže v prvom rade si nájdeme na svojom telefóne ikonku obchod Play, to je táto, klikneme na ňu a zobrazí sa nám prostredie aplikácie obchod Play. Pre tých, ktorí sa idú prvýkrát registrovať do obchodu Play, tak im tam vyskočí možnosť buď si vytvoriť nový účet na Gmaili, alebo už, pokiaľ máme existujúci Gmail účet, tak sa zaregistrujeme pod týmto gmailovským účtom, ktorý už máme. Samozrejme, aplikácia obchod Play vás krásnymi, jasnými krokmi navedie na to, aby ste sa do aplikácie obchod Play prihlásili. Pre tých, ktorí už majú aplikáciu obchod Play zaregistrovanú, tak sa zobrazí toto dialogové okno, ktoré momentálne vidíte. Kliknete na lupu, zobrazí sa vám vlastne takáto možnosť, kde si zadáte názov aplikácie AdCash, ja už to tu mám, takže klikneme na ňu a automaticky vám to vlastne aplikácia nájde. Kliknete na aplikáciu AdCash Beta a zobrazí sa vám takéto prostredie aplikácie. Samozrejme, pre tých, ktorí ešte nemajú aplikáciu nainštalovanú, tu budú mať len jedno tlačítko inštalovať. Keďže ja už mám aplikáciu AdCash nainštalovanú, mám tu dve tlačítka otvoriť a odinštalovať. Takže pre tých, čo majú prvýkrát len, tak majú tam inštalovať, klikneme na inštalovať, zobrazí sa vám po stlačení tlačítka inštalovať dialogové okno, ktoré vám hovorí o tom, že čo vlastne bude aplikácia AdCash využívať na vašom mobilnom zariadení. Pokiaľ s tým súhlasíte, kliknete na OK a jedine v tomto prípade sa vám aplikácia nainštaluje. Keď budete mať aplikáciu AdCash nainštalovanú, tak sa vám zobrazia takéto dve tlačítka a kliknete samozrejme na otvoriť. Takže prostredie a neprihlásené aplikácie vyzerá takto. Samozrejme do aplikácie AdCash sa prihlásime pod svojím loginom, to znamená svoj username, takým, akým sa prihlasujeme do svojho Officeu na počítači a takisto aj heslom tým istým. Takže ja sa prihlásim. Dám heslo. A kliknem na tlačítko Login. Chvíľočku aplikácia pracuje a prihlási sa do aplikácie. Pre tých, ktorí si prvýkrát nainštalovali aplikáciu AdCash, treba vyplniť tento krátky registračný formulár. To znamená, ak chcete dostávať zo všetkých kanálov reklamu, tak necháte zakliknuté toto. Pokiaľ nie, že chcete len určité typy reklam zobrazovať, tak kliknete na Order a tu sa vám zobrazí možnosti, aké reklamy chcete dostávať. Takže je na vás, čo si vyberiete. Dáme v tomto prípade treba všetky kanály. Age je samozrejme, koľko mám rokov. Takže tam si zadáme, koľko máme rokov. Takže chvíľočku, ja to vyhľadám. Takže klikneme na to. A samozrejme, v akom jazyku chcem s aplikáciou AdCash komunikovať, tak zatiaľ máme na výber len tieto, takže v tomto prípade nechám angličtinu a potom samozrejme pohlavie, či som muž alebo žena, takže malé je muž a meriec status, že či som teda ženatý alebo vydatá a tak ďalej, takže v tomto prípade si dám trebárs merit a dám register, nie skip, ale register. Pozor, upozorňujem na to, áno, register, lebo potom nebudete dostávať tie správne reklamy, aké chcete, takže dáme tlačítko register, chvíľočku počkáme a aplikácia AdCash sa vám vlastne takýmto spôsobom prihlási, kde sa vám zobrazí už aj menu aplikácie. Ďalší dôležitý krok, keď sa takto zaregistrujete do aplikácie, tak upozorňujem, kliknite na tlačítko Banners. Takže klikneme a tam si skontrolujeme, že či máme nainštalované bannery. Ak toto nemáme nainštalované, že tam máme len čiernu plochu, tak odporúčam sa znova odhlásiť
a prihlásiť do aplikácie. Kde sa z aplikácie odhlásime a prihlásime? Takže tu vidíte menu aplikácie, klikneme na tlačítko ďalší a tu sa vám zobrazí tlačítko logout, takže takýmto spôsobom klikneme na ňu a z aplikácie sa odhlásime a vyskúšame sa znova prihlásiť. Heslo a prihlásime sa na login, áno. Tu v tomto prípade, keďže sme už vyplnili registračný formulár, vidíte, že ho už nemusíme vyplňovať a hneď nám nabehne priamo aplikácia AdCash. Takže pokiaľ sme urobili tento úkon na to, aby sa nám banery načítali, znova skontrolujeme, či ich tam máme. Ak tam ich máme, tak je to všetko v poriadku. Aplikácia AdCash je pripravená na to, aby ste mohli prijímať reklamy z prijatých hovorov, SMS-iek a MMS-iek. Ale ak pokiaľ aj po tomto úkone sa vám tam nezobrazia reklamy, jediný dôvod, alebo jeden z dôvodov, prečo tam tie banery nemáte načítané, že máte malú pamäť v telefóne. Takže z tohto hľadiska odporúčam si dokúpiť pamäťovú kartu, minimálne aspoň 4-5 gigovú, stojí to dneska už len pár eur. A vlastne dáte si ju do vášho telefónu a zväčšite si pamäť telefónu, lebo aplikácia AdCash vyžaduje samozrejme určité percento z vašej pamäte. Pokiaľ nemáte túto pamäť, tak vlastne aplikácia AdCash vám tieto banery tam nenainštaluje. Takže keď po tomto úkone spravíte, že tam dáte túto vlastne pamäťovú kartu a pôjdete do baneru, tak zistíte, že tie reklamy tam už určite budete mať nainštalované a v tomto prípade už aplikáciu AdCash máte plne hodnotnú na to, aby ste mohli začať zarábať z reklamy. Takže samozrejme takto pripravenú aplikáciu môžeme začať používať. Keď máme teda toto všetko spravené, tak môžeme začať prijímať SMS-ky, hovory a môže sa vám stať, že jednoducho, keď si skontrolujete, napríklad na pravej strane máte počítadlo, aj na ľavej strane, na pravej za hovory a na ľavej za SMS-ky. Na pravej máte, pred tým lomitkom máte hodnotu 30, to znamená, že ja už som dneska splnil 30 hovorov a na SMS-kách mám pred tým lomitkom tiež 30, takže tiež som 30 SMS-iek už prijal. Tí, ktorí sú novoregistrovaní, tak tam budú mať samozrejme 0 a keď príjmu zo pár hovorov a SMS-iek, a chcú vedieť, že koľko už zarobili, tak zrolujú od vrchu smerom nadol túto lištu a tam uvidíte, ako vám aplikácia AdCash beží na pozadí a tu máte napríklad stav účtu. Pokiaľ náhodou tam budete mať stav účtu 0 a už ste prijali nejaké hovory a SMS-ky, nemusíte zúfať, jednoducho urobíte následovnú vychytávku. Ideme na vlastne desktop svojho telefónu, kde nájdeme ikonku AdCash, klikneme na ňu, aby sa nám vlastne zobrazila toto prostredie aplikácie a keď toto sa udeje, tak sa automaticky zosynchronizujú vlastne hovory s vašimi peniažkami a keď to zrolujete, tak zistíte, že tam už budete mať tie peniaze zarátané. V tomto prípade tam peniažky nie sú zarátané, lebo ja som prihlásený na iný účet, takže aby vás to nemýlilo. Len kvôli tej registrácii výberu tých reklám som sa prihlásil na iný účet. Takže takýmto spôsobom vlastne vy tie peniažky zosynchronizujete s vašim počítadlom, takže sa vôbec nemusíte obávať. Ďalšiu dôležitú informáciu, ktorú vám chcem poskytnúť, je to, že aplikácia AdCash si samozrejme vyžaduje raz za týždeň sa pripojiť na internet. Takže vrele odporúčam, aby ste sa na aplikáciu AdCash vždycky každú stredu po uzávierke odhlásili a znova prihlásili. Akým spôsobom urobíme tento úkon? Úplne jednoduchým. Každý telefón má dole také jedno hardwareové tlačítko a naľavo máte také dotykové tlačítko, šipka naspäť trebárs a napravo máte tiež dotykové tlačítko s takýmito troma čiarkami alebo takými štvorčekmi dvomi na sebe, ako keby boli položené. Takže kliknete buď na tie štvorčeky alebo na tieto čiaročky, aby sa vám zobrazilo menu aplikácie. U niektorých telefónov je potrebné toto tlačítko pridržať alebo dvakrát po ňom ťuknúť a takýmto spôsobom sa vám zobrazí menu aplikácie. No a ideme na to, akým spôsobom sa z aplikácie odhlásime. Takže ukáže sa nám menu aplikácie, klikneme na tlačítko ďalší, zobrazí sa nám tam rôzny výber, klikneme na logout.
Hej, a znova urobíme ten istý proces, ako som vám ukazoval pred chvíľočkou, takže sa prihlásime pod svojím usernameom a heslom. Zadáme heslo. Tak a prihlásime sa do aplikácie. Takže chvíľočku počkáme a sme prihlásení. Tento krok je samozrejme potrebný. Prečo je tento krok potrebný? Pretože môže sa stať, že aplikácia vám nebude korektne fungovať a peniaze sa vám nepresunú do vášho Officeu na váš účet, takže preto je tento krok potrebný. Samozrejme, ak som už spomínal, musíme byť pripojení na internet, lebo aplikácia si vyžaduje raz za týždeň sa pripojiť na internet. V tomto prípade je to vždycky v stredu, deň po uzávierke celého systému. Takže myslím si, že som vám povedal v tomto krátkom tutoriáli, akým spôsobom sa do aplikácie AdCash prihlásiť a akým spôsobom na pár vychytávkach urobiť to, aby aplikácia vám korektne fungovala. Takže ja vám už nemôžem nič len inšie zapriať veľa prijatých hovorov a prijatých reklám, aby ste zarábali na aplikácii AdCash. Takže majte sa pekne, ahojte.